No táto téma, máme tu toto leto. Ľudia, ktorí ma sledujú na Facebooku, tak ja si myslia, že budem teraz dávať o tých krevetkách. O tom, jak tam pobehujú po tých uliciach, tých minisukňach. Odparujú odtiaľ tie feromóny. Ja chudák to musím dýchať. Čo spôsobuje, že moje leidingové bunky, to som si vygooglil, moje leidingové bunky mi vyplavujú do krvného obehu hektolitre testosterónu a to ma následne núti robiť veci, ktoré ma bavia. A nemôžem sa venovať vede, výskumu a v živote nedostanem Nobelovú cenu. Ale nebudem o tom, pretože ja v skutočnosti leto nenávidím. V lete chodia ľudia na dovolenky, ja v lete sedím doma sám, smutný a pozerám fotky na Facebooku a plačem. To je moje leto. Nechcel som dávať depresívny stand-up, nechcel som, ale vážne v lete okrem komárov nič pozitívne nie je, lebo som rád, že aspoň nejaká samica ma príde vycúcať, ale nie. Sa krásne smeješ, ale vážne, mne chcel som dať niečo pozitívne, ale mne za celý život jediné, čo sa mi v lete stalo, tak pozitívne bolo, že som mal vtedy prvý sex. Spomínam, keby to bolo včera, ale slečna sa smeje, keby si to pamätala, ale nie, bolo to takto, ak môžem porozprávať. Išli sme na Stužkovu do Chorvátska. Bolo nás vtedy 21 v triede, tak a akurát to vyšlo tak, že 10 prevažne chlapcov bolo za to, aby sme išli do Chorvátska a 10 prevažne dievčat bolo za to, aby sme mali tradičnú Stužkovú. Akurát ja jediný som bol nerozhodný. To nie, že by som bol nerozhodný, ale mne robilo dobre, ako mňa bojovali. No a hlasovali sme normálne demokraticky a kamarát mi hovorí, že Jaro, hlasuj za Chorvátsko a kúpim ti pivo. Teda bola vysoká ponuka. Potom spolužiačka jedna hovorila, že Jaro, hlasuj za klasickú Stužkovú a vyfajčím ti. Tak sme išli do Chorvátska. Nie, že by som mal to pivo radšej, ale ja viem, ako vedia ženy dodržať slovo. Vážne, telefónny zoznam mám plný čísel, dievčat, ktoré mi slúbili, že pôjdeme spolu na kávu. Ja si myslím, že ja mám na Slovensku najväčšiu databázu neexistujúcich telefónnych čísel. Ak tu niekto robíte nejakého poisťovača alebo robíte nejaké ankety a potrebujete databázu telefónnych čísel, tak stačí urobiť komplementárnu množinu k môjmu telefónnemu zoznamu. Určite tam budete mať všetky existujúce čísla na Slovensku. Čo? Ja. Je doplnková po slovensky, doplnková. Na intervale, no. No, tak sme išli do toho Chorvátska. Dievčatá boli spočiatku z toho nešťastné, ale už v prvý deň všetky súložili s Rakúšakmi. Akože,
nechcem sa nikoho dotknúť, ale som nikdy nemal vysokú mienku o vkuse slovenských dievčat. Niektoré sa aj so mnou vyspali, ale tí Rakúšaci, no. Viete čo, i tak vám poviem, že v porovnaní s nimi aj Ivo Ladyčinský mladý, krásny a bohatý. Nám veľa neostalo chlapcom, no tak kamarát dostal, lebo vedľa bol zájazd z Českej republiky. Kamarát dostal geniálny nápad, že vyžereme fľašu Napoleona a pôjdeme pozrieť Češky. 10 rokov som túto tému v sebe spracovával a ak tá slečna bude pozerať tento stand-up, tak no, dúfam, že nie, no, lebo husté nevysiel do Čech, takže môžem. A myslím si, že ona po tomto zážitku vyžrala 3 litre vodky a rýchlo zabudla. Ja som nezabudol. Ešte 2 roky som veľmi intenzívne spomínal do ďalšieho sexu a no takto sa to stalo. Boli sme tam, išli sme ich pozrieť, pili sme tam pivo, fernet, kadečo a v tom vošla ona. Ja som sa na prvý pohľad zamiloval. Co mi také stáva. Niekedy aj 3-krát za minútu. A veľmi krásna bola, dodnes neviem, či vôbec vedela derivovať. A jak sme tam sedeli na stoličkách, nebolo nikde miesto, tak sa ma opýtala, či mi môže sadnúť na kolienko. Hovorím, tak keď nemáš kde sadnúť, tá sadni, nie? No ja hovorím, počase, lebo už toto hovorím, že príjemne sa ti sedí, že hej, hovorím, že keby nie, tak sa vedľa uvoľnilo, môžeš. Pozrela na ten pohľad, ja nezabudnem do smrti na ten pohľad, to bol taký pohľad, že môžeš byť až taký kokot. Keby som bol najväčší debil na svete, pritom nie som inžinier. To je, keby ste povedali, že náš pán premiér a náš pán prezident sú 2 debili, jeden väčší jak druhý, nemôžu byť, sú docenti obidvaja. Na to ona usúdila, že asi som ešte málo vypil. Keď mi naleje, tak že mi to dvihne IQ, tak naliala mi, hovorí, pi. Ja si myslím, že kurva, ja musím byť v raji. Krásna žena mi sedí na kolienku, leje do mňa, ja nič nemusím robiť. A potom mi hovorí, že čo keby sme išli k tebe do karavanu? Ale ja tak na ňu pozerám, teraz jak ona predtým na mňa, jak na debil, a teraz ja, jak na ňu, jak na debil, hovorím, že a čo by sme tam pre Boha sami 2 robili? No však tu je chlás, tu sú ľudia, tu je zabáva, všetko, čo tam budeme nudiť 2. Ten pohľad nezabudnem. A pi. Potom dostala nápad geniálny, že sa ideme prejsť. A išla bosa. Tak pozerám, hovorím, lebo ja som taký gentleman, neviem, či ste si všimli. Hovorím, že dám ti moje šlapky, že nepôjdeš bosa. Tak som jej dal a hovorí mi, že je mi zima. Hovorím, s tým ti nepomôžem, však si bola bosa, som ti dal šlapky, teraz čo ti dám, nie? V lete v Chorvátsku vetrovku som nemal. Prišli sme až na pláž. Tam si láhla na také lehátko a mi hovorí, že je mi zima. Hovorím, to však už som ti povedal, že s tým ti nepomôžem. Tak som si lahol na druhé lehátko. A ja keď som opitý, tak ja som strašne vtipný.
A taký vtip mi vtedy napadol, lebo svietili hviezdy, romantika, všetko. Také, vieš, také, jak v tých filmoch, vieš, čo pozeráme. Angelika, burlivé vyšiny, no. Hneď vidím to taký romantický chlapec, jak ja. No. Tak ležali sme to na jednom lehátku, ja na druhom a teraz hovorím, že tam. Veľký voz, vidíš? Hej, vidím. A oje už cítiš? Práve, že necítim. A je mi zima. Ja teraz ja bývam s 3 krevetkami. Ja som až teraz pochopil, že nám v živote nie je zima. Ja keď ich vidím, jak idú v zime na diskotéku, ja pochybujem, že ženy pociťujú niečo také ako chlad. Ženy, keď to už teraz viem dnes, že keď im je zima, oni potrebujú objať. Nevedel vtedy, tak hovorí, že no poďme ku mne do karavánu. Tak sme išli do karavánu. Ja už som bol spitý jak svinia, tak už mi to prišlo celkom vhod, že si láhnem. A mi hovorí, ja neviem to po česky, jak ono to povedal, že povedz mi pohádku, řekni mi pohádku. Spí. Mne už sa tak driemalo fajne. A začala mi chodiť tak prstom po perách. A mne ešte furt nedošlo. A hovorím, že ja, keď som ožratý, ja som vtipný. A hovorím, že čo zahráš na zubára? Hovorím, počkej, že teraz ja tebe skontrolujem zuby. Že mi začal kontrolovať zuby. A jak mi začala cucať ten palec, čo prst, mne sa to vtedy spojila tá ľavá a pravá hemisféra. O čo jej asi celý večer išlo. Hovorím si, že nemal by som. Viac spať sa mi chce, ale som mal normálne na ľavom pleci, pravom pleci, jak v tých rozprávkach, tu taký dobrý anielik, tu taký čert. Anielik mi hovorí, že chod spať, si dobrý chlapec, počkaj do svadby. Zas čert na druhej strane, že čo by ti povedali kamaráti. Tak som si povedal, že nesklamem ich. Teraz tá zodpovednosť, viete, to mal normálne, jak ten hokejový zápas Česko-Slovensko. Chlapci mi dali do mňa dôveru a teraz nesmiem ich sklamať. A je pravda, že asi máme ten český komplex. Nie, že by sa mi nepostavil, to som mal vtedy 18 rokov, to by som aj auto dvihol. Dnes už ani Angličák, ale... Ja potom... No, nemohol som sa urobiť, lebo som stále bol z toho taký, že teraz čo z toho, že či sa zoberieme, alebo nie. Či sa mamke bude páčiť. Toto sa mi stalo. Ja by som rád už tu ukončil tento príbeh. Ale ešte tak, aby som neskončil jak takého vedo, chcem ešte tak niečo tak vám prehovoriť do duše, že treba tú lásku pociťovať. Nemôžete len tak trtkať, jak také králíky. Musíte lásku pociťovať. To je najdôležitejšie v živote. Napríklad aj treba si brať príklad z toho kresťanstva a tak, lebo jednu, čo mám tú krevetku, čo s nimi bývam, tak minulo som tak stál, som sa rozprával s druhou krevetkou, ona prišla odzadu a tak mi s kolenami tak podlomila kolena. Poznáte to, viete, že
A jak mi to urobil, tak som sa hneď otočil, som ju chytil za cicky. Ona je silná katolíčka. Všimli, ale katolíčku, keď chytíte za cicky, to vždy je jak prvýkrát, keby ste ju chytili, že... Zraz tak stála, pozerá, že... Čo robíš? Hovorím, však ty si mi urobila zle, ja tebe dobre. To máš jak v tej vašej Biblii. Kto do teba kameňom, ty doňho chlebom. Ahojte.